lebo je to dobrý program, ktorý je postavený na autentickej debate, na tom, aký host, aký hostiteľ. Hostiteľ je svojský, tak si myslím, že je o čo stať. A okrem toho máme za sebou už nejakých 15 rokov fungovania, práce, kariéry alebo také cesty, takže Češi si myslím, že nie sme už len tak, Češi na to majú také výrazy pri zdi a tak ďalej, takže myslím si, že je to celkom príjemné a sme tu radi. Tešili sme sa na to, keď to pozvanie príde, prišlo, takže sme tu. Jeho zaujímam vždycky všetko, takže som zvedavý, kam sa ten rozhovor dostane, ale je veľmi, veľmi, by som povedal, také osviežujúce niekým prísť a sa vyvetrať, prevetrať úplne do naha, takže na to sme pripravení asi. Tešíme sa, sme síce uprostred šnúry akustických koncertov, takže sme vyčerpaní, ale mali sme 2 hodiny spánku, takže refresh máme za sebou a hodinku po predstavení zase odpadneme. Tešíme sa, koniec koncov, čo by za to iní dali.